Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Pivný puls, zhrnutí najdôležitejších noviniek z pivného sveta za minulý týždeň. A dnes začneme novinkou zo srdca stredného Slovenska. Banskobystrický pivovar a pivo Urpiner sa objaví tento mesiac v novom filme A máme, čo sme chceli. Ide o špeciálnu retro edíciu Urpin 93, správne vyladenú, svetlú 11, stredne silnú a príjemne horkú, ktorá sa ešte v 90. rokoch v meste pod Urpinom vyrábala. Dej filmu je o rozdelení Československa, keď sa koncom roku 1992 rodila Slovenská republika. Vtedy sa toto pivko hojne predávalo v Banskej Bystrici a v širokom okolí. A keďže sa dej filmu odohráva v Banskej Bystrici, tak si prirodzene aj pivko Urpiner zahral v tomto spomínanom novom slovenskom filme. Čínsky výrobca piva Tsingtao Brewery v pondelok informoval, že kontaktoval úrady, aby spustili vyšetrovanie v súvislosti s virálnym videom, na ktorom jeden z personálu močí do nádrže s pivom. Podľa portálu CNBC sa video vo štvrtok objavilo na sociálnej sieti Weibo, kde ho odvtedy videli už desiatky miliónov ľudí. Tsingtao, ktorý je druhým najväčším pivovarom v Číne, dodal, že znehodnotená várka sladu bola vyradená z výroby. Či páchateľ patrí medzi zamestnancov firmy, prezradiť odmietol. Mnohí používatelia Weiba video kritizovali a na sociálnej sieti napísali, že im pivo od Tsingtao znechutilo. Iní za značke vyjadrili podporu a trvali na tom, že by sa mala vec dôkladne vyšetriť. Akcie spoločnosti Tsingtao Brewery po otvorení šanghajskej burzy v pondelok ráno výrazne klesli, no do obeda sa zotavili. Od 28. do 30. novembra sa stalo norimberské výstavisko opäť miestom stretnutia medzinárodného nápojového priemyslu. Po štvoročnej pauze sa uskutočnil dlho očakávaný veľtrh Braubiviale. Motto tohto ročníku znie Spojujeme rozmanitosť. V 9 výstavných halách predstavilo 1000 vystavovateľov produkty, riešenia a trendy naprieč celým výrobným reťazcom výroby a marketingu nápojov. Veľtrh je zameraný aj na výhľad do budúcnosti celej nápojovej branže. Odborná ponuka siahla od surovín cez technológie a komponenty až po balenie, príslušenstvo a marketing. Pôvodnou témou veľtrhu Braubiviale bolo pivo a jeho varenie. Dnes je už táto tradícia prepojená s modernou rozmanitosťou celého nápojového priemyslu. Pivovarníctvo a sladovníctvo stále tvorí jadro odborných návštevníkov, ale nápojová komunita je samozrejme oveľa väčšia. Na tohtoročnom ročníku sa mimo iného zameriava usporiadateľ aj na víno a takmer 70% vystavovateľov prezentuje produkty a riešenia pre sektor nealkoholických nápojov. V Českej republike štartuje ďalšia séria pivnej reality show Brewmaster. V novej sérii sa 20 talentovaných súťažiacich vydá na dobrodružnú cestu za titulom Brewmaster 2023. Tí najlepší sa už predstavili v prvom dieli tejto unikátnej reality show, kde porodcovia skúmali schopnosti v senzorickom pivnom teste. Do ďalších kôl postupilo 20 súťažiacich, ktorí budú musieť preukázať svoje schopnosti nielen vo varení piva, ale aj v oblasti gastronómie, výčapu a podnikania. V bratislavskej Starej tržnici sa konal ďalší ročník salónu piva. Na októbrovom salóne piva mohli návštevníci ochutnať vyše 200 druhov piva zo 40 pivovarov. Novinkou tohto ročníka bola možnosť zakúpenia skupinovej vstupenky s degustátorom. Degustátor sa venoval výhradne skupine, ktorej odporúčajú pivka podľa ich chuťových preferencií a o každom pive aj niečo povedal. Salón piva taktiež privítal hostí z maďarských remeselných pivovarov. V sobotu 27.10. sa v stodole Kesta uskutočnil Martinský festival remeselného piva. Návštevníci mali možnosť ochutnať piva od pivovarov Martins, Forest, Živel, Parom, Čierny kameň, Krombacher a mnohých ďalších. Takisto si mohli pochutnať na grillovaných špecialitách. Budějovický Budvar sa tento rok po prvýkrát vo svojej histórii vydal variť typický český ležák za hranice Českej republiky, konkrétne do Veľkej Británie, Nemecka a Dánska, kde v spolupráci s pivovarmi Tonbridge, Brlo a Mikkeller vznikli pivá Czech Mates a OK Czech. Budvar sa vydal do uznávaného britského pivovaru Tonbridge a pod dohľadom sládka Adama Brože sa podielal na uvarení piva Czech Mates. Jedná sa o 4,8% ležiak českého typu, ktorému miestne suroviny z oblasti Derbyshire Dales a mäkká voda prepožičali unikátnu chuť. Ďalšou zástavkou projektu Partnership Brewing bol berlínsky remeselný pivovar Brlo. Výsledkom tejto spolupráce je 4,6% ležiak českého typu s názvom OK Czech. Tretia spolupráca smerovala na sever, konkrétne do dánskej Kodane, kde sídli renovovaný remeselný pivovar Mikkeller. V ňom sládkovia pivovaru Adam Brož a Petr Košín spoločne s týmom Mikkelleru vyladili receptúru 4,6% ležiaku. To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu. A nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.